Čaute. V prvom rade by som chcel poďakovať každému, kto nám poslal podnet, komu by chcel darovať vyzberané peniaze z akcie Rozhýb svoje mesto. Vybrali sme si 2,5-ročnú Viktóriu, ktorá má značné zdravotné problémy a veríme, že náš príspevok jej pomôže. Stretneme sa 15.5.2016 tu na tomto mieste v lesoparku v Rakuňa a budeme pomáhať športom. Budeme behať, okruh má 1,6 km, budeme jazdiť na bicykli. Sponzor Kenzel nám zapožičia okolo 10 bicyklov, za čo mu veľmi pekne ďakujeme, a budeme cvičiť na vonkajších posielacích prvkoch. Za každý cvik vykonaný na hrazde, za každý okruh, ktorý buď zabehnete alebo odbicyklujete, dáte do kasičky 20 centov. Kasičky budú zapečatené, celá akcia je nahlásená aj na okresnom úrade, aj na mestskej časti v Rakuňa. Potom oficiálne vyhlásime vyzberanú sumu na našej stránke ozšporazdravie.sk a odovzdáme celú sumu rodine Viktórii. Takže zdieľajte naše video, lajkujte naše video, pozvite každého, koho si myslíte, že by bol ochotný prispieť. Takže tešíme sa na vás, vidíme sa.